prichádzali, tak ste si možno všimli niečo také neobvyklé. Poznáte Rubikovú kocku? Určite áno, poznáte. Ja som to nikdy nezložil napríklad. Neviem, či mám inteligenciu vyššiu alebo nižšiu, ale nepodarilo sa mi to nikdy zložiť. Asi nemám trpezlivosť na to. Ale je tam Simona Poláková, ktorá má podľa mňa obrovskú inteligenciu. A skladám teda rôzne obrazy, mozaiky. Skladám ich od februára 2025, lebo v decembri 2024 sa mi stal úraz, po ktorom mám nohy nie v dobrom stave. A už v 2017 som poskladala svoju prvú, akože som sa naučila tie kocky skladať, potom som ich zbierala určitú dobu a až som sa dostala k tomu, že som si ich objednala z AliExpressu a stávala som svoje prvé kocky, tam som mala 100 kociek a som sa dostala k týmto 330, ktoré mi daroval jeden pán zadarmo, čiže som mohla pokračovať v tomto a chcem v tom pokračovať aj ďalej.